toto, čo vidíme vpredu, to je vlastne pozostatok vstupnej gotickej brány. Ale ten múr, ktorý je za ním, ten šedý, to už je renesančná prestavba. Takže vlastne medzi tým renesančným múrom a gotickým vznikol taký úzučký priestor a tam bolo schodisko, ktoré išlo vlastne hore do tých dverí. My tu síce máme vežu, ktorá je ukončená týmto trávovým krytom, len v tejto výške, ale ona vlastne pôvodne bola o mnoho vyššia, kde vlastne tam vidíte, že boli dvere do nej. Takže si viete predstaviť, že koľko tej hmoty chýba. Toto sa robilo na tejto pete. Toto je najstaršia časť hradu, voláme ju juhozápadná veža. A vlastne tým, že do tej veže tečie už 250 rokov, takže vlastne ten spodok, peta veže bola vypadaná, tak sme ju doplňali minulý rok. Tým, že to ešte nie je urobené celé, tak preto toto lešenie aj stojí ďalej. Treba na tom ešte popracovať. Tuto aj vidno práve, že tie dve etapy, aj gotickú, aj renesančnú, lebo ten múr je vlastne dvojplášťový, je z dvoch vlastne samostatných vrstiev spájaný. Prepojený bol až na ten zadný bastión. Tuto v tomto kopci boli rôzne hospodárske budovy opreté vlastne o ten obvodový múr. Našou snahou je časom vlastne to prepojenie na ten bastión dorobiť a vlastne hrad postupne uzavrieť. Táto veža to je najstaršia časť hradu. Pôvodne mala len 3 štrbinové strielne. To veľké renesančné okno bolo vlastne druhotne do tej veže spracované, teda vybudované, vydlabané. A ako vidíte na tej stene, tie kamienky, to nie je na okrasu vlastne. Potiaľ ešte vyššie vlastne bol obvodový múr vlastne prvého predhradia, to je toto. To je takisto všetko nastavané. Originál kamene by sa našli až niekde za tými podlažkami na zásype. Pôvodne to bola veža, ktorá bola vlastne ako strážna veža. A strážila vlastne dve cesty. Práve na pravej strane v Gaderskej doline bola cesta do Banskej Bystrice a na druhej strane po podhrady šla cesta obchodná, ktorá viedla popod celú Veľkú Fatru, aj popod susedný hrad Sklabiňa a Sučiansky hrad cez Krpelianskú tiesňavu do Ľubochnianského sedla, do Ľubochne a na Oravu, potom hore až dokonca do Poľska k Baltu. Ja by som si pomohla tou brožúrou, ak môžem. Že ako vlastne vyzeral hrad pred jeho začiatkom rozpadu. Tu je zase pôdorysné zobrazenie a na tom pôdoryse vidieť vlastne pekne podľa tých farieb etapy výstavby, lebo je každý hrad nevznikol celý naraz, vždy rôznymi prestavbami sa zväčšoval, prerábal, prestavoval. Takže tu vidíme tú najstaršiu časť, vlastne tú šedú. A tuto pred nami toto zelené malé, to je táto schodisková veža. Zaujímavosťou je to, že v podstate tou schodiskovou vežou sa šla do jedných dverí a do druhých dverí. Potom, ako vlastne celý hradný palác, aj veže, prepodlažovali a prerobili vlastne z pôvodných trámových stropov zaklenutia, že zaklenuli vlastne priestory a tým pádom sa nemali ako dostať vlastne do zaklenutej, z jednej zaklenutej miestnosti do ďalšej, tak museli vystavať túto vežu a tým sa chodilo až tam hore. Veľa ľudí si myslí, že je to len okno, ale tam hore to sú dvere vlastne. Po požiari, keď hrad prišiel o strechy, tak najskôr vlastne, alebo najrychlejšie sa vám rozpadnú miesta, kde sú vlastne veľké diery po tých oknách a úzke špalety vlastne a záklenky. Takže vlastne všetko sa to rozpadlo a vlastne časť toho materiálu spadla von mimo hradu a časť zase spadla donútra. Takže my keď sme prišli na hrad, tak vlastne
priestor vlastne v tom hradnom jadre bol celý zasypaný, čo sme museli vykopať, vyťažiť. A pri tom všetkom sme prišli na to, že dole je pivnica, ktorá mala takýto zaujímavý vstup. To v tom čase, keď sme začali robiť, tak sme ani netušili, že nejaké dvere v skále vyrezané, či vysekané sú. Takže vlastne sme odkryli aj tie dvere a celú pivnicu sme na novo zaklenuli. No, bež. Toto vidno pekne, že to bolo vysekané vlastne do skaly. Toto je originál ešte Malta, ktorú vlastne vtedy použili. A v ľavom rohu je vidieť vlastne zvyšok pôvodnej klemby. Bola vyrobená alebo zhotovená z takého zlepenca, ktorého sa bohužiaľ pri odkopaní tohto priestoru našlo veľmi málo, pretože to je taký rozpadací materiál. My sme vlastne celú klembu vyrobili na novo a klemba je urobená z vápenca zo susedného lomu z Vrícka. Na tejto veži je veľa takých zachovalých akože fragmentov. Vidíte napríklad, keď sa pozriete na tú stenu, krásne, trošku predstavivosti treba, ale krásne renesančné okno, vlastne aj s dvomi sediliami sa vám tam ukáže. Takže to zachováme vlastne tak v tom náznaku, ako vlastne to renesančné okno bolo. Tým, že vlastne pekne vidno vlastne kapsy po trámoch, tuto je pomúrnica zachovaná, kde bola. Takže relatívne jednoducho sa dá spraviť vlastne projekt. Už ho aj máme spravený, len pôjde ešte na odsúhlasenie. Na omietke vidieť, ako išla dole šikmo strecha pultová. Takže vlastne trošku sa zdvihne ten zadok a na pultovú striežku jednoduché drevené dvere. A malo by to fungovať ako sklad vlastne materiálu práve preto, aby sme vypratali tú pivnicu, ktorá je zaujímavá. A chceli by sme tam panelovú expozíciu. Zatiaľ sme v tejto hĺbke, bude sa pokračovať ešte archeologickým výskumom dole a postupne sa vlastne bude zdvíhať zase táto stena východná od gaderskej strany. Časť steny bola vlastne nahradená tým brálom, hej, že vlastne presne tady to išla vlastne tá stena. Tuto v tomto rohu sa stretli dve etapy výstavby. A v čase, keď vlastne v tej diere bol trám, tak ten trám bol vnútri, bol stužujúci. Na veľa hradoch vlastne sa to používalo, že ako stužovanie sa dali stužujúce trámy, také veľké hrubé. Bol jeden múr, hej, takto a vidno, že bol ďalší. Tuto v tom rohu pod tou modrou plachtou sú schovaté schody. Boli tu krásne točené schody, aj so stredovým vlastne tým trnom. Že jediné otlačky, ktoré boli reálne viditeľné na tú strielňu, boli v tejto časti. To je tam tá strielňa s tým dreveným nadpražím. Ostatné boli v takom stave, že sa to nedalo vyčítať. No a teraz už je to dokázané, že áno, mohli byť také, ako sme chceli urobiť, takže urobiť ich môžeme, len musíme počkať na to, že kedy. My by sme veľmi radi aj druhú klembu urobili, to je toto. Po jednej chodíme zasypanej, pripravenej na zakonzervovanie. Takže to je tiež ďalšia robota proste. Keby som tu mala 50 ľudí, tak mi mám dať čo robiť. V tomto rohu podľa všetkého bol krb. No, toto sme v tej najstaršej veži. Ako som spomínala, tri štrbinové strielne. Pri tej renesančnej prestavbe boli zamurované všetky tri. A ako vidíte, bola tu nad nimi spravená vlastne klemba. Našim plánom je túto vežu zavrieť. Ideálne je, keby to bolo zakryté až nad oknami. S tým, že vlastne tu bude drevené premostenie vlastne výstupu do poschodia. Tuto ešte, keď sa pozriete, tak vidíte, toto sú priestory vlastne po tých pôvodných trámových stropoch. Vlastne pekne vidíte, že bol podkladnica, hej, a na tom išli vlastne takto.